aktívny pobyt v prírode, priateľská pomoc, osobné napredovanie. Aj toto sú prvky tzv. Skautskej výchovnej metódy. Vo februári si pripomíname Medzinárodný deň skautiek a aj preto sa o tejto téme porozprávame s Anetou Šperkovou, zástupkyňou prvého oddielu skautiek Štrimfle. Vítajte na štúdiu. Ďakujem pekne. Pani Šperková, aké sú hlavné ciele skautov? Hlavné ciele skautov alebo celej organizácie ideme podľa poslania nášho zakladateľa skautingu, to je Badena Povela. Poslaním skautingu je prispieť k plnému rozvoju mladej osobnosti alebo mladého človeka vo všetkých oblastiach rozvoja, akými sú napríklad telesný, citový, duševný a tak ďalej. Takže formujete mladých ľudí, dalo by sa zjednodušene povedať. Ako je organizovaný skauting napríklad na Slovensku? Nemusíme teda hovoriť o celosvetovom skautingu, ale buďme na Slovensku. Ako ste tu organizovaní skauti? Tak samozrejme, aj slovenský skauting je štrukturovaný. Máme nejaké orgány, ktoré dohliadajú na to pôsobenie a ten plynulý chod organizácie. Najvyšším orgánom slovenského skautingu je snem, ktorý sa schádza každé 3 roky, na ktorom sa teda debatujú témy, ako čo zmeniť, ako čo zlepšiť a samozrejme, že do toho pripadajú aj nejaké zmeny v postavení skautingu, ako napríklad náčelníka a ďalších predstaviteľov rád. Potom máme aj ústredie slovenského skautingu. Samozrejme, tieto ďalšie jednotky sú oblasti. Na Slovensku máme 8 skautských oblastí. To je od Bratislavskej až po Východoslovensku, Podtatranskú, Žilinskú, alebo my pôsobíme v Stredoslovenskej skautskej oblasti. Každá oblasť je pozostavená zo zborov. To znamená, že každé mesto má nejaký zbor. A tieto zbory sú pozostavené z oddielov a musíme najmenej 2 oddiely až viac, no a tieto oddiely sú potom delené na družiny. Spomínali ste náčelníka, znamená, že to je ten najvyšší vlastne scout, no, ktorý je v každom štáte? Áno, my máme tiež toho najvyššieho, toho by som povedala, no náčelník je ten, kto vedie túto celú organizáciu. Samozrejme, nad ním je ten snem, ale je to tiež taký náš vodca, by som povedala. Je to teda taký skautský guru. Vy ste už spomínali nejaké meno zakladateľa skautingu. Uh-huh. Vieme povedať vlastne, ako skauting vznikol, akú má históriu? Tak skauting vo svete vznikol v roku 1907. Založil ho Brit, bol to Lord Robert Stephenson Smith Baden-Powell, ktorý počas búrskych vojen v Anglicku si synchronizoval skupinky chlapcov, ktorých zaučal, ktorým dával späť tie také, by som povedala, zručnosti, ktoré on na vojnách získal a vytváral z nich takých zvedov, pretože scout je po anglicky zved. No a potom sa snažil aj o prvý skautský tábor, ktorý bol na juhu Anglicka, na ostrove Brownsea, kde 13 chlapci sa ho zúčastnili. Odtedy datujeme založenie skautingu. Dievčatá vznikli neskôr. Dievčenská línia bola o 5 rokov neskôr a zakladala ju jeho sestra, Badena Povela. Samozrejme, na Slovensku skauting bol založený v roku 1913. Tým pádom teraz už oslavujeme tých 105 rokov a je to vďaka priekopníkovi slovenského skautingu, bol ním Alexander Karle, ktorý založil prvý skautský oddiel v Komárni. Samozrejme, aj skauting bol 3-krát zrušený vďaka nejakým situáciám. No a teraz je to najdlhšie obdobie alebo úsek, kedy trvá skauting od jeho posledného zrušenia. Vieme povedať, koľko skautov v súčasnosti približne pôsobí na Slovensku? Približne je to viac ako 6000 skautov, ktorých 80% sú ľudia od veku 6 do 26 rokov. Čiže 80% mladých ľudí. Áno. Spomínali ste, že teda sú organizovaní skauti v tých najmenších jednotkách, sú to tzv. Oddiely. Ako vzniká taký oddiel a čo je vlastne takým poslaním oddielu? Tak samozrejme, oddiel na to, aby vznikol, je za to zodpovedná, ako som spomínala, oblasť, ktorej by mal vzniknúť. Teda ak chceme, aby vznikol nejaký oddiel, respektíve zbor, tieto jednotky, za to je zodpovedná oblastná rada.
v ktorej tiež pôsobím ako rozvojárka a tiež potom spolu s oblastnou vodkyňou alebo oblastným vodcom zakladáme oddiel, kde je teda najväčší o to záujem, kde má predpoklad na to vzniknúť, kde vidíme aj určite nejakú perspektívu zo strany starších, že by vedeli viesť a vedeli by venovať svoj voľný čas, keďže scouting je dobrovoľná organizácia. Venovať svoj čas na to, aby napríklad mohol viesť tento oddiel a venovať sa tým deťom, ktoré tam budú chodiť. Takisto ten, čo by chcel založiť nejaký skautský oddiel, musí mať takú víziu, že čomu sa chce venovať najmä, môže si vybrať možno z nejakých možností, alebo ste rôzne ako keby orientovaní, že niekto robí možno s tými mladými nejaké iné činnosti. Áno, samozrejme, čo sa týka týchto oddielov, tak je to rôzne. My fungujeme ako chlapčenský oddiel, dievčenský oddiel. Samozrejme, poznám oddiely aj zložené iba z menších detí, to znamená tých tzv. Vlčat a včielok, čiže do tých 6 až 12 rokov. A potom teraz najnovšie náš zbor vytvoril rodinný oddiel. To znamená, že bývali aktívni členovia nášho zboru zakladajú oddiel aj so svojimi deťmi, čiže deti naozaj v tom batoľacom veku môžu okúsiť to čaro skautingu so svojimi rodičmi. Kto sa môže stať takým vedúcim takéhoto oddielu? Tak správne je povedaný termín vedúci, pretože vedúci je ten, ktorý vedie ten oddiel bez nejakého dekrétu. To znamená, že na to, aby mohol byť vodca skautského oddielu, musí prejsť nejakými školeniami. U nás to funguje v skautingu tak, že sú to lesné školy, kde nás inštruktori učia, kde nám vysvetľujú, kde si môžeme skúsiť, ako viesť oddiel. No a po zložení vodcovských skúšok a teda obdržaný dekrétu sa stáva plnohodnotným vodcom, ktorý má tie schopnosti, to predurčenie stať sa vodcom a viesť oddiel. Takže vedúci to má trošku ťažšie. Kto sa môže stať skautom? Skautom samozrejme veľký záujem je zo strany ako detí, tak aj rodičov. Rodiče nás môžu najčastejšie vyhľadať na internetových stránkach. Fungujeme aj na Facebooku a rôznych sociálnych sieťach, kedy vyhľadá si našu adresu, spojí sa s radcami. To sú teda tí lídri tých skautských družín, kde by sa dieťa mohlo uchádzať. A spojí sa s vodcom, spojí sa s radcom a kľudne nech príde na tú družinovku, čo je skautská schôdzka. A vyskúša si, či ho to osloví, ale tak tá prvá družinovka je vždy symbolická a vtiahne to dieťa do skautingu. Čiže nemusí prechádzať žiadnymi skúškami ani nejakým spôsobom neprekonáva nejaké také vstupné testy, by som povedala. Môže sa stať skautom, ak chce. Jasné, môže sa stať skautom, môže si vyskúšať ten život v skautingu. Samozrejme, čo sa týka skúšok, tak jedna taká vstupná skúška je, ale tá je po určitom čase, kedy my ako radcovia učíme deti učíme taký obsah nováčikovskej skúšky. Je to nováčikovská skúška, ktorá je po nejakom tom roku, kedy už dieťa s nami v tom oddieli, v tej organizácii funguje. Učíme ho tým pravým, typickým skautským zručnostiam a schopnostiam. Učíme ho históriu skautingu. To, ako samozrejme aj skautskú prax, ako sa pobaliť, uzly, samozrejme zakladanie ohňa, ako dá sa povedať prežiť takú noc v prírode a potom ďalšie veci, ktoré už k tomu patrí, ako je skautský zákon, skautský symbol a veci, ktoré sú blízke nám. Poďme to možno rozmeniť na drobné, lebo je to veľmi zaujímavé, o čom hovoríte. Spomenuli ste, že učíme ho skautskému životu. Okrem toho, že ho teda naučíte také tie základné veci, ktoré ste spomenuli, povedali ste o skautskom znaku, o symboloch skautstva. Ktoré to sú? Tak samozrejme, skautským symbolom alebo znakom je skautská lalia, ktorú získavajú aj pri sľube. Je to taký náš znak, ktorý keď si ho rozdelíme na drobné, tak tam nájdeme aj také, by som povedala, také ako vízie, alebo čo nás teda spája. Po skautskom znaku je tam aj skautský zákon, ktorý bol už určený teda našim zakladateľom. Samozrejme, skautské heslo alebo denný príkaz. To sú veci, ktoré sa naši skauti učia. A teda nie len, že sa to naučia, oni podľa toho už môžu aj žiť celý život. Keďže
napríklad, ak by som mohla povedať, denný príkaz je urob aspoň jeden dobrý skutok a tým sa ako skauti my prezentujeme a je to pre nás typické. Takže okrem tohto všetkého, aké iné ešte veci sa vlastne naučia tie deti, keď budú chodiť ku skautom? Prečo by vlastne možno rodičia, ktorí sa teraz pozerajú na našu diskusiu, mohli začať rozmýšľať o tom, že možno by to bolo to práve pre toho nášho chlapca alebo aj naše dievča? Tak už len preto, že skauting ponúka nielen to vyplnenie voľného času, ale snažíme sa o rozvoj tej osobnosti. Takže my nie sme tam od toho, aby sme mu, dajme tomu, vyplnili len tak čas hrami, aby teda mal napríklad pokoj od svojich povinností a tu prišlo zrelaxovať. Ale my ideme hlbšie, ideme, teda venujeme sa tomu, že hľadáme na ňom tie talenty. Čiže my máme aj také programové moduly, alebo teda veci, ktoré si môže skúsiť. Známe sú ako bobríky, tak aj odborky, výzvy a ďalšie teda stupne napredovania, kde samo dieťa získava taký nadhľad, že kde by sa vedelo orientovať. A tiež samozrejme by som dýchla aj život v prírode, pretože teraz v dnešnej dobe viem to na sebe, viem to aj na mojej skautskej družine, že sme ovplyvnení tou dobou počítačov a týchto vecí, ktoré nám tak nie veľmi dobrým spôsobom zaberajú voľný čas. Deti v skautingu sa naozaj vedia prakticky venovať tomu, čo robia. Vytvárajú si priateľstva, ktoré sú už potom na celý život. Zažívajú neskutočné zážitky vďaka skautským akciám, ktoré ponúkajú ako zbory alebo skautské oddiely, tak aj celý slovenský skauting. Keď tak možno percentuálne viete vyjadriť, ako často ste v prírode napríklad s tým vašim oddielom? S našim oddielom sme v prírode, dá sa povedať, tých 85-90%, pretože okrem prírody samozrejme sa zúčastňujeme aj kultúrnych akcií. Potom nejaké tie verejnoprospešné akcie alebo práce s verejnosťou alebo také akcie, kde naozaj sme potrební niekde v domovoch alebo v detských domovoch alebo takto ďalej. No a samozrejme do každej tej oblasti vieme tak. Ako často sa stretávate napríklad s vašimi zverencami, s vašimi skautami v oddieli? Tak stále pôsobím ako radkyňa družiny. To znamená, že som líderka tej vekovej kategórie. Mám vekovú kategóriu 13 až 14 rokov. Schádzame sa každý týždeň. Sú to tie družinové schôdzky, kedy sa partia dievčat, chlapcov alebo deti môže schádzať. Ako oddiel sa stretávame asi dvakrát do mesiaca, či už na týchto oddielových stretnutiach, alebo ideme na výpravy, alebo organizujeme chaty, čo sú dlhodobejšie. Samozrejme, potom ako zbor sa schádzame aspoň raz do mesiaca. No a vyvrcholením skautského roka pre každý zbor na Slovensku je skautský tábor, kde sme 2 až 3 týždne v prírode. To je vlastne určený pre všetky tie deti, ktoré tam celý rok chodia. Ako približne vyzerajú také tie stretnutia, možno tie týždne, na čo ste spomínali? Stretnete sa, vždy robíte niečo iné, alebo ako to tam vyzerá? Každý týždeň robíme niečo iné. Snažíme sa ten program spraviť pre tie deti variabilný, aby nebolo to stále o tom istom, aby sme neprišli do nejakého do tej zaužívania, aby sme to tak nezaužívali, že toto isté. Samozrejme má to nejaký tvar, že sa stretneme. Samozrejme začíname družinovým pokrikom, ktorý je pre každú družinu iný, lebo je to pozdrav, ktorý charakterizuje iba tú skupinku. Potom samozrejme hráme rôzne skautské hry, kde teda rozvíjame u detí ten rozvoj, alebo teda to, čo si povieme, že by sme chceli rozvíjať. Či už je to niečo telesné, čiže dáme nejaké pohybové hry, alebo niečo duchovné, tak dáme nejaké zamýšľania. Samozrejme, my sa každú družinovku učíme. Ako dneska napríklad sme sa s dievčatami učili, čo všetko obsahuje skautská košeľa. Učíme sa na nováčikovskú skúšku, ktorú som spomenula. A tiež pracujeme s príručkami, ktorý slovenský skauting zabezpečuje. Takže s dievčatami robíme, teraz sa venujeme témam, ktoré sú pre ich vek hodné
a ktoré ich určite zaujímu. Spomínali ste tú skautskú košelu, my to samozrejme využijeme, že ju teraz máte na sebe, tak čo všetko teda je na tej košeli, čo všetko musia vedieť tie dievčatá, aby urobili spomínanú skúšku? Tak skautská košela je, by som bola, takou vizitkou každého skauta, pretože na ňu si našíva ako svoje ocenenia, tak aj napríklad tie veci, ktoré dosiahol, ako sú to odborky alebo výzvy. Potom samozrejme musíme mať aj nejaké označenie, teda štátne označenie, každá krajina má svoje. Príležitostné nášivky sú tie z rôznych akcií, ktorých sa scout zúčastnil počas celého svojho života. Samozrejme sľubový odznak, ktorý scout obdrží, keď splní scoutský sľub. No a na ďalšej strane tiež zase nejaké označenia, že z akého zboru som, z akého oddielu som, prípadne z akej družiny, a svoje funkčné označenie. Spomínali ste odborky, možno povedzte nám, čo to presne znamená. Tak odborky sú to vlastne, je to programový modul, ktorým deťom ponúkame oblasť, ktorej sa môže vyznať. Napríklad ja mám kávičkára, stavača lega a prvú pomoc. Tých odboriek Slovenský skautník vytvára nespočetne veľa. Každý mesiac sa o to snažia vytvoriť novú. Niečo, v čom by, ako by som povedala, uľahodili tým deťom, že v čom sa môžu vyznať, je ich veľmi veľa. Samozrejme majú nejaké, by som povedala, podmienky na splnenie. Sú to úlohy zväčša od 6 do tých 10 úloh, ktoré musia splniť. Prekonanie alebo pokorenie jednej odborky trvá naozaj mesiac až dva. Keď ju zvládne scout, dostáva nášivku, ktorú si prišíva na košeľu. Povedzte nám, prečo ste sa vy stali scoutkou a kedy to bolo? Scoutkou som sa stala, keď som mala 12 rokov. Prišla som do scoutingu ako každé dieťa, to znamená, že na družinovku. Mňa vytiahla moja kamarátka, pretože deti si to medzi sebou dajú veľmi rýchlo vedieť, že je niečo strašne super v tom scoutingu, čo musí ten druhý človek alebo kamarát zažiť. Bola som na svojej prvej družinovej schôdzke. No a tam bolo veľa dievčat, ktoré ma oslovili svojim správaním. Nebolo to niečo bezduché rozprávanie, bol to program, ktorý mi naozaj vyhovoval, boli tam hry, bolo to všetko, mal to taký všetko svoj systém. Dievčatá boli veľmi milé, hneď ma zobrali do partie. No a potom sme zažívali samozrejme akcie. Mojou prvou skautskou akciou bol skautský tábor. No a už ten pocit alebo tá radosť, keď príjete zo skautského tábora, môžete rodičom hovoriť, ako ste si normálne sami postavili skautskú podsadu, ako ste jedli každý deň v prírode a varili ste aj vy a kúpali ste sa v potoku. Tak to sú také zážitky, ktoré myslím si, že nemá každá organizácia, a ktorá by to mohla ponúknuť svojim členom. A ďalej, čím som dlhšie bola v tom skautingu, zistila som, že tieto zážitky, ktoré mi boli dopriaté, musím ja odozdávať ďalej. A potom nejaké to také spojenie, že a tá vďačnosť, že môžem skautingu a vlastne deťom dávať to, čo som zažila sama ja, ma tak donútilo, alebo by som skôr povedala, tak zaviazlo k tomu skautingu, a nevedela by som si teraz predstaviť život bez neho. Robíte to ako dobrovoľník, predpokladám, ano. Alebo vôbec všetok ten čas, čo tomu venujete, je váš voľný čas? Áno. Venujem mu čas, pokiaľ sa dá, keďže sa stretávame každý týždeň na družinovkách, tak s mojou pomocničkou, alebo teda mojou zástupkyňou radcu, plánujeme cez víkend tieto družinovky. Neskôr si ako s radkyňami pracujem na tom, aby sme vytvorili plnohodnotný program, nejaký víkendový, čiže môj denný režim je asi taký, že keď prídem domov zo školy a naučím sa, tak večer venujem za počítačom, plánovaniu, vyhľadávaniu hier a plánovaniu celých akcií. Teda. Pani Šperková, ďakujem vám veľmi pekne za všetko, čo ste nám porozprávali o skautingu, a sa pozrieme vám ešte, držím palce, aby sa vám darilo vychovávať tých mladých skautov čo najlepšie. Ďakujem pekne. Dovidenia. Vážení diváci, vám ďakujeme za to, že ste nás sledovali, a teším sa niekedy opäť na budúce. Dovidenia.